Emka nám zatancuje. Zaspieva? To sú kreácie. Ano. A ešte nám zaspievaš? A zaspievaj Zahod starosti. Tak, bravo, bravo. Aj sa pokloníš? A pokloň sa. Ne, tak sa nepokloň. Tak, super, poklonila sa. A ukážeš baletku? Tak, točí sa baletka. Ruky hore. A cupitáme. Cupi, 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 cupi. Tak, tak. Hurá. A povedz, ako sa voláš? Ema. Ema, a ďalej? Žureková Neža. Ale si Žureková. Co to tu pleteš? A koľko máš rokov? Nemáš 3. Koľko máš? V septembri si mala koľko? 2. Tak, super. A jak sa volá tvoja sestrička? Tamarka. A tatinko sa ako volá? Nevolá sa? Maminka sa ako volá? Natálka. A pošleš pusinku?